Čau, vítam vás u našeho videa, dneska je tu zase Studio Zips TV. Sorry, že som nenatáčal dlho, ale mal som veľké problémy mesiac, to som robil animácie, musel som byť ticho a prečo som nenatáčal 4 mesiace, to ja neviem, mám rád tento svoj kanál, takže ideme na ten. A bol by som rád, keby ste mi dali like na toto video a na budúce už budem fakt natáčať videa, jo, fakt. Oh shit, kamo. What the? OK. Snáď ma teraz budete dobre počuť ľudia. Kam máme ísť? Aha. Ja som na niečo klikol, tu nejaký energetiak, alebo juice, alebo čo to je. Čo tá kamera robí v hajzli? What the? Cítim sa nejako divno. Kamo, to je pravda, keby niečo vypiješ, bye bye. Lebo ja som zistil taký problém na mojom YouTube, že ja mám taký rekorder na natáčanie videí a ja som si normálne prst dával do tej hlasivky a vy ste ma potom raz počuli a nepočuli a to bol ten problém, takže som to zmenil, že odteraz prst. Ak teraz ma dobre počujete, lebo neviem a nemôžem to video si teraz hneď pozrieť, tak ja som si ten prst, proste teraz ho mám oddelený ďalej, aby ste ma mohli počuť a ideme mok televízie. Bye bye. Ale ak chcete ďalšie videá, tak nezabudnite dať svojom takých 10 lajkov a budem tu natáčať videá. Ale zase budem mať nejaké problémy, že nebudem natáčať taký týždeň, sorry. Že teraz mám opakujem toto slovo. No proste volačo mám, je to dôležité, ja nechcem len furt hrať a byť závislák, ale chcem aj ale chcem byť aj vonku, chcem sa zabávať s kamošmi, ktorí vôbec nevidím, vôbec sa s nimi nestretávam týždeň, takže chcem, aby som ich mala, ja si dám potichu hlas, lebo ale že absolútne nebudete počuť ľudia. Takže to je tak, kamaráti než YouTube, ale naši YouTube. Teda čo? Dobre kamo, ja mám všetkých 9 okien, kamo, na čo to robím. Ja to skipnem. No kamo, konečne posledné okno a môžeme ísť do prdele niekde. Neviem, čo nás tu dedo učí, to je strašne, neviem, nebudem to vyprávať, jo, nebudem. No dedo, dal som to, ty volaj dedo máte, bye bye. To je ten Maving, kamo, učím sa Maving, ale to je strašne staré, takže... OK, idem teraz svoju posteľ. Ty robíš akože prdol, ja nikdy už nebudem stanúť. TikTok ending, to nebudem klikať, ja neklikám. Takže bye bye. No. Dedo, dal som to. Čo chceš ďalej? Čo? Asi mi to ukazuje, čo mám zmogovať, lebo... Aha, no ísť do zahrady, jo. Počkaj, že my môžeme vyskočiť von oknom, a? Dedo! No. Môj nos, kamo sa vrobí ma nos. Ale že extrémne mám to na 34. Kamo, dedo nás učí fakt, ale fakt hrozné veci. Open door. Ani sa napozerám, to sa tu limonáre s Robuxami. To má za to, že predávaš všetko za Robuxy. Nemajú to vlastne. Takže, dedo.
náš videotest. Opa. Buc. A máme to tam. Ľudia, teraz to skipnem, lebo moja mama mi lagovať, ale že sekať jak kráva, alebo co. My máme akože 9 obrazov, jo, 9 obrazov, to má, ja viem, teraz som medingovať, čo to je. Biga, uhni. No, to je obraz toto? Pome. Ja som zbieral nejaký obraz. Haló? Kamu na to skipnem, jo. Takže ľudia, tuto je Sepiak, ktorý robí Maving. O jo, kamonika, už som fakt videl všetko. Nejaká mačetka, bye. Kamo, odkedy máme takéto uchylné, ale fakt uchylné ajaj. Môžem sa povyprávať s dedom, takže dedo, čo dneska pre nás máš? Čo vždy pre nás? A ešte je tu taký problém, že prečo často nenatáčam, mne tento mobil, na ktorom natáčam, strašne to horí, ale teraz sa pýtaš, ale kamo, prečo proste nechytíš? Že nechytíš, no proste prečo nedáš si ten účet na druhý mobil? Prečo? Lebo ja neviem heslo od Google. Od svojho e-mailu. Lebo ja som tento e-mail tu nedával, to mi môj takto pomohol. Kamo, ako mám tú kuchyňu, akože konečne. Bye. Tak dobre, kamo, to seklo. Budem logovať videovú izbu. Kamo, ja idem piť nejaký potion, alebo mi to dal dedo. Fence. Takže čo mám byť zmogovať? Fence, akože počkaj, Fence nie je náhodou jasné. My ideme plot. Kamo, už to tak seká. Má je vlný. Kamo, už to cítim. Kamaráde. Dali sme tento Maving a už sa cítim na dobro. Kamo, ten dedo nás naučil. To si robíš prdel. Bye. Úloha mám urobiť Mavingová všetko. Zavolať prezidentovi. Tu telefón. Akože čo tu máme napísať? Aha. Počkaj, akože ja mám opísať to číslo, jo? Si robíš akože prdel, jo? Počkaj. Kamo, už je koniec a volám prezidentovi, ktorý sa mi tu ale že absolútne nenačítal. Aha, načítal, kamo, ne. Kamo, ja som mega nabušený. Počkej, čo? Čo máme ísť? Ľudia, ja akože ďalej neviem, lebo mne to furt šadiče kome what? Takže toto by bol koniec videa. Čaves.